Vítajte u ďalšieho videa z GTA 4. Toto je ten mod, kde máte od začiatku zbrane. Takže tento mod je pre tých týpkov dobrých, ktorí radi strieľajú tuto na ľuďoch. On to už na jeden hit so shotgunom. Shotgun je strašne OP. Tu je nejaké SMGčko. Vyspavujem. Tam hore si. Myslím, že som ho trafil. Áno, trafil som ho. Čo je dosť ťažké z takejto diaľky, lebo toto mierenie tak dobre nie je. To je len taká krúžok a bodka, takže no. No a tuto mám... Čo toto je vlastne? Pozriem sa na to. Ja som nehrával. Ja som nehrával ako GTA 4, ale už som sa naučil, lebo som u kamaráta Šimona. A ja som mal len GTA 5. Lenže potom som si musel odinštalovať kvôli, aby som mal priestor na Xbox. Chudák. Pápaj. To jak môže prežiť toľko striel? Niektorí tuto... Ja na nich vierim proste, ale oni nepadnú. Takže čaute ľudia a dávajte lajky a odbery. Toto bolo pre toto videjko asi všetko koniec. Takže čaute.